Takže ahojky, no efekt dia. Mám tu nové tahé drink, si nechal od videu, čo sme točili. Mám tu dva drinky, som si nechal. Som si aj víčka som si skanoval, takže teda vidíte, máte tu tahé drink, skanoval. Máte tu, vidíte, som si nechal. Tento ako Fanta Pro Branta, ale mi to veľmi chutná. No, ty jebe. Najlepší pičo. Pil. No a máme tu ešte druhý. To kola. A chutnáme si to. Je to kofola, to tam. Takže to budete mať. Toto vyhráva. To je máš 9 z 10. Toto je 5. Není žiadna chuťka. Ja to uvidíme ďalších po tej videu. A jakšom, a bude tam tá drink, ale to bude toxic drink. Ha.